Ahojte všetci fanúšikovia technológií, hlavne tých informačných. Vitajte pri novej epizóde populárno-náučného podcastu Zapečené procesory, kde budeme cestovať časom informačných technológií, ktoré zmenili svet. Cieľom tohto podcastu bude vám priblížiť a objasniť pojmy a fakty z histórie výpočtovej techniky poučnou, ale aj zábavnou formou, aby ste z toho nemali zapečené procesory. Pokúsim sa vás očariť kúzlom týchto starých technológií a priblížiť vám tak dôvody, prečo sa nimi dodnes ľudia zaoberajú. Som Martin Bórik a budem váš sprievodca v tomto stroji času. Dnešná téma: mobilné operačné systémy. Zostupy a pády vreckových pomocníkov. Minule sme hovorili o časoch, kedy byť online nebolo niečo automatické ako dnes, ale fyzický úkon, ktorý sme museli vykonať. Sadnúť za stôl, zapnúť počítač, v ňom musel byť nejaký modem či sieťová karta a k nej privedený medený kábel, po ktorom tiekli dáta. Keď sme odišli z domu alebo kanclu, boli sme reálne nedostupní. Nerušili nás notifikácie a žili sme si svoj analogový život pekne po starom. Písali sa skoré 90. roky a v garážach technologických startupov, ale aj v kanceláriách v tom čase už gigantov sa rozbiehala revolúcia, ktorá zmenila náš svet. Tak, dnes to bude o tichom ťukaní do malých plastových klávesníc a obrazoviek v dlaniach. Nebude to ani tak o technických parametroch, ako o príbehoch, kedy často prevratné nápady predbehli svoju dobu a ako silní hráči, ktorí spočiatku ovládali trh, vyhoreli kvôli vlastnej nepružnosti. Je to príbeh o známych firmách, ale aj malých garážových fanatikoch, ktorí vyšliapali cestu mobilnej prítomnosti dávno predtým, než Steve Jobs vytiahol z vrecka prvý iPhone. Príbeh mobilných systémov paradoxne nezačína úspechom, ale jedným z najdrahších prepadákov spoločnosti Apple. Steve Jobs, charizmatický, aj keď veľmi komplikovaný zakladateľ tejto spoločnosti, bol v roku 1987 už po neúspešnom mocenskom súboji a de facto vyhnaný z firmy, ktorú zakladal. Kormidlo prebral John Scully, muž, ktorého 4 roky predtým Jobs zlákal z Pepsi do Apple sugestívnou otázkou, či chce do konca života predávať sladenú vodu alebo s ním meniť svet. Scully však nechcel byť len ten manažer z Pepsi. Chcel byť tiež vizionárom, chcel mať svoj vlastný produkt, ktorý by definoval jeho éru a dokázať, že Apple je schopné inovovať aj bez Jobsa. Jeho víziou bol Knowledge Navigator, konceptuálne zariadenie, ktoré by nebolo len zmenšeným počítačom, ale inteligentným osobným asistentom. Nemal to byť len nástroj na spracovanie dát, mal to byť spoločník, ktorý by aktívne pomáhal organizovať život používateľa. Scully pre túto kategóriu zariadení vymyslel aj termín, ktorý používame dodnes. PDA. Personal Digital Assistant, čiže osobný digitálny asistent. Projekt dostal kódové označenie Newton. Ambície boli obrovské a muselo to vtedy znieť až ako sci-fi. Newton nemal mať klávesnicu. Scullyho vízii bola klávesnica reliktom písacích strojov, bariérou medzi človekom a strojom. Newton mal rozumieť jednému veľmi ľudskému prejavu, a to rukopisu. Predstava bola taká, že vyťahnete stylus, teda malé plastové pero, napíšete na obrazovku zajtra obed so števom a zariadenie nielenže prečíta text, ale pochopí semantiku, čiže otvorí kalendár, vytvorí udalosť na zajtra 12:00, nájde števa v kontaktoch a prepojí kontakt s udalosťou. Vývoj Newtonu bol ale technologický pôrod. Pôvodne mal bežať na procesore Hobbit od AT&T, ale inžinieri čoskoro narazili na limity tohto čipu. Bol drahý, energeticky náročný a jeho vývoj napredoval veľmi pomaly.
Apple potreboval niečo iné. Niečo, čo by bežalo na baterkách celé hodiny a zároveň malo dostatočný výkon na beh komplexných algoritmov na báze neurónových sietí pre rozpoznávanie písaného písma. Tu prichádza záchrana, ktorá predznamenala zmenu celého IT priemyslu, aj keď si to vtedy len málo kto uvedomoval. Apple sa obrátil na malú, v štátoch takmer neznámu britskú firmu Acorn Computers, ktorá doma na ostrovoch už dlhé roky dominovala svojim školským, štátom podporovaným počítačom BBC Micro. Acorn has set the standard for educational computing, supplying virtually every school in Britain. V polovici 80. rokov začali v Acorne vyvíjať zaujímavú, jednoduchú, elegantnú a hlavne extrémne energeticky úspornú RISC procesorovú architektúru. Inak, energetická úspornosť týchto procesorov bola v skutočnosti šťastnou náhodou pri snahe o čo najlacnejšiu výrobu, kedy inžinieri z Acornu vďaka zlým výpočtom nečakane podsekli spotrebu čipu až 10-násobne, čím mu umožnili bežať v lacnom plastovom púzdre bez prehrievania. Takže Apple sa rozhodol nielenže použiť ich čip, ale investovať priamo do vývoja tohto ich prevratného procesora. V roku 1990 Apple, Acorn a VLSI Technology založili spoločný podnik Advanced RISC Machines, známy pod skratkou ARM. Apple investoval $3 milióny za 43% podiel vo firme. Do Newtonu teda bol vložený procesor ARM 610, ktorý vďaka tejto synergii vznikol a hoci samotný Newton ako produkt neskončil najslávnejšie, táto investícia do ARMov bola geniálna. Keď sa Steve Jobs v roku 1997 vrátil do takmer zbankrotovaného Apple, jednou z prvých vecí, ktoré urobil, bolo postupné predávanie akcií ARM, ktoré vďaka technologickej explózii 90. rokov mali vtedy hodnotu už cez $1 miliardu, čiže Apple získal viac ako 350 násobok pôvodnej investície. Práve tieto rýchle prachy spolu s investičnou injekciou od Microsoftu udržali Apple nad vodou dostatočne dlho na to, aby mohli vyvinúť iMac a iPod. Ale to už je iný príbeh. Najväčšou iróniou je ale to, že všetky súčasné zariadenia Apple, od hodiniek, slúchadiel, iPhoneov, iPadov až po všetky prenosné či stolné Macy dnes poháňajú procesory vychádzajúce práve z dedičstva ARMov, ktoré Apple pomohlo začiatkom 90. rokov postaviť na piedestál mobilného počítačovania. Vráťme sa ale ešte k Newtonu. Toto zariadenie nebolo len o hardvéri. Jeho operačný systém bol tiež revolučný a v mnohých ohľadoch predbehol svoju dobu o 10 ročia. Zatiaľ čo stolné počítače používali hierarchický súborový systém, čiže priečinky vo vnútri priečinkov, Newton OS používal koncept nazvaný soups, teda polievky. V takejto polievke boli dáta uložené ako voľne plávajúce objekty. Poznámka nebola uzamknutá v aplikácii poznámky, ale bola to dátová entita, ku ktorej mala prístup akákoľvek iná aplikácia. Ak ste napísali meno do poznámky, systém ho mohol okamžite prepojiť s kontaktom v adresári alebo udalosťou v kalendári. Táto úroveň previazanosti a objektovo orientovaného prístupu bola v roku 1993 nevídaná. Dnes sa o niečo podobné snažia súčasné systémy pomocou komplexných aplikačných rozhraní, ale Newton to mal zabudované do DNA jeho systému. Paradoxne, kým stolové počítače Apple v tej dobe technologicky stagnovali, neúspešný vreckový Newton disponoval moderne navrhnutým operačným systémom s mikrokernelom, preemptívnym multitaskingom a ochranou pamäte napísanom v C++, čím mal po softvérovej stránke navrch nad vtedajšími desktopmi Apple. Ďalšou inováciou bolo tlačidlo Assist. Bol to akýsi prastrýko Siri. Namiesto zadávania príkazov ste mohli na obrazovku napísať Call Mom at 8 p.m. a stlačiť Assist.
Systém analyzoval syntax a vykonal akciu. Vytvoril pripomienku s telefónnym číslom mamy na 8 večer. V roku 1993, kedy väčšina ľudí ešte len objavovala myš a grafické rozhranie na osobných počítačoch, to muselo pôsobiť ako mágia. Zázrak, nie? Neveril som. Keď bol v auguste 1993 prvý Newton Message Pad slávnostne uvedený na trh za cenu blížiacu sa ku $1000, očakávania boli vybičované na maximum. Marketing Apple sľuboval zariadenie, ktoré nahradí sekretárku. Narazili však na tvrdú realitu. Rozpoznávanie rukopisu, čo malo byť kľúčom k celému zážitku, jednoducho nefungovalo spoľahlivo. Systém bol navrhnutý tak, aby sa učil špecifiká písma používateľa, čo bol proces trvajúci týždne. Kým sa tak stalo, Newton produkoval komické nezmysly. Ak ste napísali niekoho meno, Newton ho často zmenil na náhodné slovo zo slovníka, pretože jeho algoritmus preferoval známe slová pred neznámymi menami. Kultúrny dopad tohto zlyhania bol pre Newton zničujúci. V časopisoch sa začali objavovať komiksy zosmiešňujúce Newton a jeho rozpoznávanie písma. Ešte tvrdší úder prišiel od popkultúrnej ikony, seriálu Simpsonovci. V epizóde Lisa on Ice z roku 1994 si školský bitkár Dolph vezme Newton s logom červivého jablka, aby si zapísal poznámku pre seba. Beat up Martin, teda zbiť Martina. Zariadenie to okamžite prepíše na Eat up Marta, čo znamená zjesť Martu, a Dolph ho naštvane hodí po Martinovi. Tento moment sa tak hlboko vril do pamäti verejnosti, že Newton sa stal synonymom pre nefunkčnú technológiu. Pre inžinierov v Apple to bola taká trauma, že keď o viac než 10 ročie neskôr vyvíjali softvérovú klávesnicu pre prvý iPhone, po chodbách v Cupertine neustále zaznievalo, že ak táto klávesnica nebude fungovať dokonale, budeme zas zjesť Marty. Strach z opakovania tohto zlyhania ich hnal k dokonalosti pri vývoji algoritmov automatickej korekcie v iPhone. Napriek počiatočným problémom sa Newton postupne zlepšoval. Verzia Newton OS 2.0, vydaná v roku 1996, bola o mnoho stabilnejšia a rozpoznávanie písma, ponovom nazývané Rosetta, bolo skutočne použiteľné. Vznikol dokonca model eMate 300, ktorý pripomínal odolný priesvitný zelený notebook a našiel si cestu do amerických škôl. Osud Newtonu však bol spečatený návratom Steva Jobsa do Apple v roku 1997. Jobs, ktorý musel zachrániť potápajúcu sa loď, potreboval radikálne zjednodušiť portfólio a jasne bolo to v niečom aj jeho osobné zúčtovanie. Newton bol dieťaťom Johna Scullyho, takže to pomstichtivé ja Jobsovej zložitej osobnosti sa tu naplno prejavilo. A navyše Jobs bytostne nenávidel stylusy a tvrdil, že ak hardware vyžaduje stylus, dizajnéri zlyhali a že Boh nám nadelil 10 stylusov, načo ďalší umelohmotný. How are we going to communicate this? We don't want to carry around a mouse, right? So what are we going to do? Oh, a stylus, right? We're going to use a stylus. No. No. Who wants a stylus? You have to get them and put them away and you lose them. Yuck. Nobody wants a stylus. So let's not use a stylus. V roku 1998 teda Jobs projekt Newton definitívne zrušil. Zopár fanúšikov protestovalo pred centrálou Apple s transparentami Newton lives, ale rozhodnutie bolo konečné. Newton musel zomrieť, aby Apple mohol prežiť, sústrediť sa na iMac a neskôr priniesť iPod. Dedičstvo Newtonu a niektoré jeho idei však prežili. V systéme Mac OS X sa objavila funkcia Inkwell, ktorá umožňovala majiteľom tabletov Wacom používať pokročilé rozpoznávanie písma portované priamo z tohto vreckového zariadenia. Ďalej, prežila aj koncept digitálneho osobného asistenta, počítača, ktorý sa drží v dlani. No a samozrejme nám Newton dal procesory ARM.
Zaujímavosťou je, že rozšíreniu architektúry ARM v mobiloch výrazne napomohla spoločnosť Nokia, ktorá si ju ako prvá adoptovala, a to aj v legendárnych modeloch Nokia 5110 a 3310, čím výkonnostne deklasovala konkurenciu stále spoliehajúcu sa na zastarané a často exotické 8 či 16-bitové procesory. Nemenej zaujímavé je aj to, že bývalý vývojár Newtonu Paul Mercer po odchode z Apple založil spoločnosť Pixo, ktorej operačný systém poháňal od roku 2001 všetky klasické iPody, ale napríklad v roku 2007 Mercera angažovala spoločnosť Palm, aby jej pomohol s vývojom ich ambicióznej odpovede na iPhone. Nevyšlo. Zatiaľ, čo sa v Apple trápili pri vývoji Newtonu a snažili sa naučiť vreckový počítač pochopiť písané písmo, jeden chlapík zo Silicon Valley premýšľal nad rovnakým problémom, ale z úplne opačného konca. Jeff Hawkins už mal za sebou jeden neúspech s tabletom Zoomer a tam pochopil jednu zásadnú vec, ktorá unikala inžinierom v Apple. Ľudia nechcú nosiť vreckového asistenta, ktorý sa snaží robiť všetko, čo by nahradilo ich pracovný desktopový počítač. Chcú malé, rýchle zariadenie, ktoré robí pár vecí, ale rýchlo, bez prekážok a hlavne zmestí sa do vrecka košele. Hawkins nenechal nič na náhodu. Predtým, než by čo i len nechal konštruktérov urobiť jediný nákres alebo navrhnúť obvody, odišiel do svojej garáže a vystružilikal si z dreva maketu. Mala rozmery, aké si predstavoval pre ideálne PDAčko, približne 12 na 8 cm, a chodil po svete s týmto kusom dreva vo vrecku celé mesiace. Tento proces bol geniálnou ukážkou toho, čomu dnes hovoríme prototype, čiže predstieranie prototypu. Keď sa ho niekto v práci spýtal, či má čas na meeting v stredu, tak Hawkins vytiahol drevené PDAčko s nalepeným papierovým akože displejom a zrezanou čínskou paličkou akože stylusom ťukal do tohoto drievka. Ostatní si možno ťukali na čelo, ale on pritom simuloval interakciu a v hlave si počítal kroky k dosiahnutiu požadovanej akcie. Ak to trvalo príliš veľa ťuknutí, alebo ak bol proces ťažkopádny, návrh zmenil, prekreslil papierové rozhranie a prelepil na tomto kúsku dreva. Tento proces viedol k filozofii, ktorá sa v jeho ďalšom pôsobení stala dlhodobou. Nazýval to Zen of Palm. Cieľom bolo dosiahnuť akúkoľvek bežnú úlohu na 3 efektívne ťuknutia stylusom na displeji. Rýchlosť, jednoduchosť a okamžitá odozva boli jeho mantrou. Žiadne presypacie hodiny a žiadne čakanie na vykonanie akcie. Hawkins tiež definitívne vyriešil problém, ktorý zabil Newton. Rozpoznávanie písma. Uvedomil si, že učiť počítač čítať škrabopis každého človeka je vtedajšou technológiou nemožné a výpočtovo príliš náročné. Vyžadovalo to silný procesor, veľa pamäte na učenie sa a žralo to batériu, takže to obrátil na ruby. Čo keby sme naučili ľudí písať tak, ako to vyhovuje počítaču? A tak vznikol systém Graffiti, a to už na Apple Newton, kde tým vyriešil známe nedostatky rozpoznávania písma prvých generácií Newtonov. Neskôr to naportoval na jeho neúspešný tablet Zoomer a samozrejme aj teraz, po 2 rokoch, to výhodne vyťahol a znovu použil pre Palm. Graffiti bola zjednodušená znaková abeceda. Písmeno A bolo bez vodorovnej čiary a vyzeralo ako striežka. F bolo obrátené L, T bola len hokejka, proste každé písmeno sa muselo napísať jedným ťahom bez dvihnutia stylusu. Bolo to veľmi smelé až riskantné žiadať používateľov, aby sa naučili na novo písať toto čudné písmo. Ale ono to fungovalo. Používateľ sa naučil tieto základné tvary za pár minút a výmenou za takú malú námahu dostal takmer 100% presnosť a okamžitú rýchlosť rozpoznávania dokonca aj na tak slabom hardveri, ako Newtony a neskôr prvé Palmy mali.
Ľudia to milovali, cítili sa, ako by sa učili tajný jazyk budúcnosti, čo vzbudzovalo pocit exkluzivity. V roku 1996 pod krídlami materskej firmy US Robotics, ktorú neskôr kúpil Tricom, Palm vydal Pilot 1000 a Pilot 5000. Neboli to multimediálne stroje, nemali farebný displej, nemali podsvietenie, neboli pripojené k mobilnej sieti a mali len 128 alebo 512 KB pamäte. Mali však niečo, čo tento handicap prekonalo. Tlačidlo HotSync. Aby ste to chápali, musíme si povedať, že synchronizácia dát medzi PC a prenosným zariadením bola v 90. rokoch nočnou morou. Vyžadovala nastavovanie portov, inštaláciu ovládačov a nezriedka sa to mohlo skončiť aj stratou dát, keď to zlyhalo. Palm to vyriešil jednou kolískou, do ktorej ste zariadenie zadokovali, a jedným tlačidlom, ktoré keď ste stlačili, všetko sa udialo samo a zrkadlilo to kontakty, kalendár či poznámky. Palm Pilot sa stal najrýchlejšie sa predávajúcim elektronickým zariadením tejto éry, prekonávajúc aj nástup televízorov či videorekordérov a stal sa takou štandardnou výbavou manažerov a podnikateľov. Príbeh Palmu je však aj príbehom korporátnych intríg a boja o nezávislosť. Jeff Hawkins a jeho spoločníčka Donna Dubinsky sa cítili zväzovaní byrokraciou a ťarbavosťou materskej firmy Tricom. Chceli inovovať rýchlejšie a preto v roku 1998 urobili radikálny krok. Odišli z firmy, ktorú založili a založili novú spoločnosť – Handspring. Handspring si licencoval operačný systém Palm OS, teda Hawkinsov vlastný výtvor od firmy, ktorú práve opustil a vytvoril zariadenie Wiser. Ten už bol farebný, lacnejší a mal na zadnej strane inovatívny slot Springboard. Do tohto slotu ste mohli zasunúť hardwérové moduly od MP3 prehrávača cez GPS-ko fotoaparát až po modul mobilného telefónu. Práve tu v Handspringu sa začala písať história moderného smartfónu. Keď Hawkins integroval telefónny modul priamo do tela PDAčka, vzniklo Treo. Model Treo 600 z roku 2003 bolo zjavením. Mal hardwarovú QWERTY klávesnicu, dotykový displej, operačný systém Palm a anténu. Bola to dokonalá fúzia telefónu a PDAčka a pre mnohých technologických nadšencov to bol prvý skutočný smartfón. Medzitým sa spoločnosť Palm osamostatnila od Tricomu a kúpili spoločnosť Handspring. Utečenci Hawkins s Dubinskou sa tak vrátili do domovského prístavu, aby viedli tento zjednotený Palm v boji proti konkurencii z Redmondu. Kým si v Palme vyrezávali handheldy z dreva a Apple si lízalo rány z neúspechu Newtona, v Redmonde mal Microsoft úplne inú stratégiu. Bill Gates a Steve Ballmer verili v totálnu dominanciu značky Windows. Malo to svoju logiku, že ak ľudia používajú Windows na PC, budú ho chcieť aj vo vrecku. Bude im to známe a kompatibilné, bezpečný prístav, čo bola hlavne pre korporátny svet príťažlivá myšlienka. Tento prístup viedol k vytvoreniu Windows CE, čo malo byť niečo ako zjednodušená verzia ich spotrebiteľskej vetvy Windowsov. Microsoft oficiálne tvrdil, že CE nič konkrétne neznamená, ale neoficiálne sa hovorilo o Compact Edition alebo Consumer Electronics. No a kritici a frustrovaní vývojári si v tom opäť našli slovnú hračku a nazývali to Wins, čo je v preklade škrípanie zubami alebo strhnutie sa od bolesti. A ono to bolo celkom výstižné. Filozofia Microsoftu bola jasná a zároveň úplne chybná, že zoberme používateľské rozhranie Windows 95 a zmenšíme to na malý displej. Bolo tu teda všetko, čo poznáme.
tlačidlo štart, lišta úloh a okná s krížikom na zatvorenie v pravom hornom rohu. Výsledok bol z dnešného pohľadu ergonomicky nie veľmi príjemný zážitok. Používatelia museli stylusom triafať na miniatúrne prvky rozhrania. Tlačidlo štart ste mohli mať vľavo hore alebo dolu, ale rovnako ako na desktopoch, keď ste chceli zariadenie vypnúť alebo iba uspať, museli ste na to ísť cez štart menu. Desktopové správanie znásilnené do ergonómie handheldu. Treba ale povedať, že v tom čase na tých malinkých displejoch to nebolo inak ani na iných zariadeniach. Ale viete čo? Napriek tomu si platforma, neskôr premenovaná na Windows Mobile, našla svoje miesto na trhu a aj spokojných používateľov. Prečo? Pretože IT manažéri vo veľkých firmách to milovali. Integrovalo sa to s Exchange serverom, ale aj Wordom a Excelom. Výrobcovia hardvéru ako Compaq s jeho slávnym radom iPad, ale aj iní výrobcovia sa predbiehali v stále lepších a lepších špecifikáciách svojich zariadení. iPad sa stal symbolom výkonu a áno aj statusu na začiatku milénia. Tieto zariadenia mali farebné displeje, prehrávali MP3 a videá, či emulovali 8-bitové platformy v čase, keď Palm ešte stále zobrazoval len otiene sivej. Microsoft stavil na hrubú silu, multimédia a komplexnosť. Zaujímavosťou je, že na pozadí tohto hardwarového boomu stála jedna tajvanská firma, ktorá vtedy začínala a vo všetkom tom mala prsty. HTC alebo High Tech Computer Corporation. Začínali ako tichý výrobca, ktorý vyrábal iPacky pre Compaq, neskôr po akvizícii pre HP, ale aj Palmy pre Palm. O pár rokov na to začali vyrábať vlastné smartfóny z Windows Mobile, často aj pod značkami mobilných operátorov, čím položili základy pre svoju neskoršiu slávu v ére Androidu. Rozhodne je zaujímavé aj to, že v tom čase bol jedným z majoritných dodávateľov ARM procesorov, podržte sa, Intel so svojimi Strong Armami. Túto divíziu však v roku 2005 tento gigant nepochopiteľne predal, lebo v tom nevidel potenciál a venoval sa radšej vlastnému, nie veľmi podarenému projektu Atom. Pripravili sa tak o kľúčové postavenie v ére prichádzajúcich smartfónov. Windows Mobile sa postupne vyvíjal a mal aj celkom slušný trhový podiel, až kým v januári 2007 Steve Jobs nepredstavil iPhone. Reakcia Microsoftu bola učebnicovým príkladom zlyhania komunikácie, arogantnej namyslenosti a nepochopenia trhu. Steve Ballmer sa dnes už v legendárnom rozhovore smial, že $500 plne dotovaný s paušálom, veď to je najdrahší telefón na svete a pritom nemá klávesnicu, takže na ňom nenapíšete e-mail. $500 fully subsidized with a plan? I said, that is the most expensive phone in the world, and it doesn't appeal to business customers because it doesn't have a keyboard, which makes it not a very good email machine. We have our strategy. We've got great Windows mobile devices in the market today. You can get a Motorola Q phone now for $99. It's a very capable machine. It'll do music. It'll do internet. It'll do email. It'll do instant messaging. So I kind of look at that and I say, well, I like our strategy. I like it a lot. Ballmer a vedenie divízie Windows Mobile verili, že biznis používateľia budú vždy potrebovať hardwarovú klávesnicu a presný stylus. Nechápali, že iPhone zmenil paradigmu. Zrazu nezáležalo na tom, či máte v mobile plnohodnotný Excel. Záležalo na tom, ako sa ten mobil ovláda prstom, na plynulosti a zážitku. Windows Mobile bol navrhnutý pre odporové, rezistívne displeje, ktoré vyžadovali fyzický tlak na špecifické miesto stylusom. iPhone priniesol kapacitné displeje a neskôr multitouch. V panike a snahe dobehnúť vlak, ktorý im unikal, vydali Microsoft Windows Mobile 6.5.
Snažili sa prekryť staré hranaté menu z 9.5 novou domácou obrazovkou s veľkými tlačidlami a položkami menu, ktoré sa ako tak dali ovládať prstom. Bola to však len povrchová úprava. Ak ste vošli do nastavení alebo do menu aplikácií, zrazu ste boli späť v roku 2000 s malými zaškrtávacími políčkami, ktoré sa nedali trafiť prstom. Taká potemkinová dedina. Preto nečudo, že kritici, technologickí blogeri a dokonca aj samotní zamestnanci Microsoftu tento systém interne nazývali lipstick on pig. Naružované prasa. Paradoxne, Windowsom na mobiloch nezlomila väzy ani tak táto silná konkurencia ako Microsoft sám, pretože vo vnútri firmy zúril toxický konflikt dvoch tímov, ktoré sa snažili na trh dostať navzájom konkurujúce si mobilné zariadenia. Každý tím na to šiel trochu inak a navzájom si požierali rozpočet firmy. James Allard, dlhoročný vizionár Microsoftu a otec Xboxu, viedol od roku 2008 tajný projekt s kódovým označením Ping. Jeho cieľom bolo vytvoriť telefón pre mladú generáciu zameraný na sociálne siete a zdieľanie obsahu. Výsledkom mali byť telefóny Microsoft Kin One a Kin 2 s QWERTY klávesnicou. One po zložení vyzeral ako pudrenka a Kin 2 mal ambíciu sa zaradiť do kategórie výsuvných komunikátorov. Boli však postavené na inom systéme, aj keď tiež vychádzajúcom z jadra Windows CE, ale so špecifickým používateľským rozhraním. Problém bol, že projekt Ping takto konkuroval inému tímu v Microsofte vedeným Andrew Leesom a Terry Myersonom, ktorý práve začínal pracovať na úplnom reštarte ich mobilnej platformy Windows Phone 7. Tieto dva týmy si navzájom hádzali polená pod nohy, hlavne preto, že o Windows Phone 7 mali záujem aj známi výrobcovia mobilných telefónov a naopak Kin bol úplne nový koncept, ich vlastný dizajn a nič podobné na trhu vtedy nebolo. Tým Windows Phone 7 sa teda prirodzene sťažoval na to, že Kin požiera rozpočet a zdroje firmy, ktoré mohli pomôcť doručiť sedmičku na trh skôr. Výsledkom tejto vnútornej vojny bolo, že Kin bol nakoniec po komplikovanom pôrode vydaný až v roku 2010, pričom ho s nechuťou musel dokončovať práve tým Windows Mobile. Nemal obchod s aplikáciami a bol nekompatibilný s ekosystémom Windows. Bol to taký prepadák, že Microsoft ho stiahol z trhu po 48 dňoch a veľmi rýchlo vypol aj servery, ktoré zabezpečovali služby pre Kin. A keďže prakticky každá jeho aplikácia niečo od týchto serverov potrebovala, stali sa z toho iba hlúpe mobily s foťákom. Prepadlo to tak rýchlo, že ak ste nesledovali zahraničné technologické novinky, tak ste sa o Kin na našom území ani nemuseli dozvedieť. V rovnakom čase vyšiel aj Windows Phone 7, hneď na niekoľkých zariadeniach od rôznych výrobcov. Priniesol dlaždice, ktoré predznamenali Windows 8, ale jeho pád zapríčinili hlavne rôzne používateľské frustrácie a zastaraný podvozok Windows CE, ktorý technologicky zaostával a obmedzoval výkon zariadení na jedno jadro či nízku kapacitu operačnej pamäte. Microsoft situáciu ešte zhoršil vynúteným a neskôr zrušeným prechodom na platformu Silverlight, čím vývojárov opakovane frustroval potrebou kompletne prepisovať aplikácie. Prišiel skrátka do doby, kedy sa trh, ale aj sám Microsoft menil a snažil sa prispôsobiť novému usporiadaniu technologického sveta. Onedlho začalo spájanie produktov Windows do jednej línie a číslovania, a s príchodom verzií 8 a 10 prešli na moderné jadro Windows NT, no trh už beznádejne začínali ovládať iPhone a Android, čím sa éra dlaždicových telefónov Microsoftu definitívne uzavrela. Jay Allard ešte chvíľu v Microsofte pracoval na ďalšom neúspešnom projekte tabletu Courier, ale znechutený firemnou politikou a rušením jeho projektov nakoniec odišiel. Bol to koniec jednej éry
a dôkaz, že odzvonilo časom, keď bol Microsoft silný hráč na mobilných zariadeniach. Zatiaľ, čo Palm skvele zvládal organizáciu času a Windows Mobile sa snažil byť vreckovým PC, v kanadskom mestečku Waterloo sa rodil fenomén, ktorý mal onedlho ovládnuť korporátnu komunikáciu. Mike Lazaridis, spoluzakladateľ spoločnosti Research in Motion s turecko-gréckymi koreňmi, a jeho dlhoročný parťák Doug Fregin boli inžinieri zo starej školy. Chápali fyziku rádiových vln a obmedzenia mobilných technológií lepšie než ktokoľvek iný. Vedeli, že batérie sú slabé, mobilné siete majú mizernú priepustnosť a žalostne vysoké oneskorenia. Research in Motion alebo RIM nepripomínala ani tak firmu, ale skôr klub mladých technikov vedený Lazaridisom a Freginom. Esencia startupu, najgarážovejšia z garážových firiem, pizza parties, filmové večery, geekovské diskusie a úplne voľná pracovná disciplína. Ale keď bolo treba máknuť, tak dni a noci sa zliali a podávali sa výkony. Začínali so sieťovými prvkami, bezdrôtovými rútermi a modemami, ktoré vyrábali, predávali alebo licencovali technológie veľkým hráčom, ako napríklad Ericssonu či operátorovi Mobitex. Po investícii 125 000 kanadských dolárov od dravého a tak trocha arogantného Jima Balsillyho sa z neho a z Lazaridisa stali spoločníci a spoluriaditelia Research in Motion. Následne získali ďalšie milióny od investorov a začali robiť veľký biznis. Interactive Pager 900 z roku 1996 bol ich prvý mobilný produkt, ale nebol to len tak hociaký pager. Bol obojsmerný a teda mohli ste na ňom nielen prečítať doručenú správu, ale aj na ňu odpísať a onedlho na to prišli aj s vylepšeným modelom 950. Lazaridis tu predviedol svojho génia, keď navrhol miniatúrnu QWERTY klávesnicu, ktorá bola ergonomicky tvarovaná tak, že sa na nej dalo písať palcami neuveriteľnou rýchlosťou. Tvar kláves pripomínal drobné ostružiny a tak vznikol názov BlackBerry. Lazaridis sa však neuspokojil s pagerom a tak začal pracovať na prototype ozajstného smartfónu. Na to však potrebovali podporu veľkého operátora, ktorý by zariadenia dotoval v rámci dátového paušálu. Na pohovore s vedením operátora Verizon boli riaditelia a manažeri skeptickí, keď videli v rukách Balsillyho nevábne vyzerajúci prototyp smartfónu a počuli, že to má byť non-stop pripojené k internetu. Okamžite namietali, že len 100 takýchto online zariadení im predsa zhodí sieť. Lazaridis si však vzal slovo a vysvetlil im princíp fungovania na sieti, ktorý vymyslel. Tajomstvo úspechu BlackBerry totiž nebol ten hardware, čo držali v ruke. Bolo to to, čo bežný používateľ nevidel. Backendová infraštruktúra, ktorú pod vedením Lazaridisa ako architekta vybudovali. Aby sme pochopili tú genialitu tejto architektúry, musíme si vysvetliť rozdiel medzi push a pull technológiou. V bežnom svete na počítačoch fungoval e-mail pull technológiou ako vaša fyzická poštová schránka na ulici. Aby ste zistili, či máte poštu, museli ste vstať, ísť ku schránke a otvoriť ju. Ak bola prázdna, merali ste cestu zbytočne. V mobilnom svete to znamenalo, že telefón sa musel každých 15 minút pripojiť k sieti, nadviazať komplikované spojenie so serverom a spýtať sa, máš pre mňa niečo? Toto neustále dopytovanie drasticky zaťažovalo sieť, spotrebovalo drahocenné dáta a vybíjalo batériu. BlackBerry to otočilo. BlackBerry Enterprise Server, čiže BES, sedel vo vašej firme za firewallom a sledoval vašu poštu. Keď prišiel e-mail, BES ho okamžite zabalil, extrémne skomprimoval, zašifroval a vytlačil k vám, teda pušol ho sieťou priamo do vášho zariadenia. Telefón mohol celú dobu odpočívať a zobudiť sa len v momente, keď mu sieť ako osobný kuriér doručí balíček. Batéria BlackBerry vydržala týždne, nie dni, ako u konkurencie.
E-maily chodili okamžite, často rýchlejšie, než sa objavili v Outlooku na počítači. Operátori túto technológiu milovali, pretože BlackBerry bolo extrémne efektívne v narábaní s dátami. V ére 2G a GPRS bola mobilná sieť veľmi krehká. Stačili 3 hovory alebo dlhšie prúdy dát a bola upchatá. BlackBerry vďaka svojej kompresii posielalo dáta v takých malých balíčkoch, že sieť takmer nezaťažovali. Kým iné systémy bezhlavo posielali a prijímali veľké prúdy dát po internete, Lazaridis bol majster v tom, ako z minima vyťažiť maximum. S hrdosťou tomu hovoril, že oni nedistribujú bity, ale informácie. V podstate to umožnilo masové rozšírenie mobilných e-mailov bez toho, aby operátori museli okamžite investovať miliardy do nových vysielačov. BlackBerry boli ideálni nájomníci v ére pomalého internetu. Značka BlackBerry sa stala symbolom statusu. Ak ste mali BlackBerry, znamenalo to, že ste dôležití, že vaša firma potrebuje, aby ste boli zastihnutelní 24/7. To spôsobilo vznik termínu Crackberry, kedy boli používatelia doslova závislí na malej červenej ledke v pravom hornom rohu, ktorá blikala, keď prišla správa. Pavlovov reflex fungoval dokonale a ľudia hneď kontrolovali e-maily a neskôr rýchle správy BBM. Dokonca aj Barack Obama, keď sa stal prezidentom, musel zviesť boj s tajnou službou, aby si mohol nechať svoje BlackBerry, čím sa stal prvým digitálnym prezidentom. Look, I was this cool high-tech guy when I got there, right? Yeah. And I was the first president to have a BlackBerry. And so years pass and no one else has BlackBerry. Pád BlackBerry bol rovnako dramatický ako jeho vzostup. Keď Steve Jobs odhalil iPhone, Mike Lazaridis a Jim Balsillie reagovali s nedôverou. Lazaridis si najprv myslel, že je to podvod. To nemôže fungovať, hovoril. Baterka nevydrží ani deň. Ten veľký displej ju zožerie. Klávesnica na skle je nepoužiteľná pre serióznu prácu a ten prehliadač webu zrúti sieť operátora. A mal technicky pravdu. iPhone mal skutočne slabú batériu. Nič nevydržal a naozaj preťažoval sieť. Trvalo ešte roky, kým boli operátori schopní vylepšiť sieťové technológie a infraštruktúru tak, aby to zvládalo prenášať také kvanta dát. Ľuďom to bolo ale jedno. Chceli internet vo vrecku, chceli YouTube, interaktívne mapy a dotykové ovládanie prstami. Nebola ich starosť, že sa sieť musela prispôsobiť ich novému životnému štýlu. Prestalo ich trápiť každodenné nabíjanie, keď to mohli vymeniť za pocit byť online. Nechceli už ten síce efektívny, ale iba pager na e-maily. Verizon, najväčší americký operátor, bol zúfalý. AT&T mali exkluzivitu na iPhone a Verizon začal strácať zákazníkov. Tlačili na BlackBerry, nech vyrobia nejaký iPhone killer. A RIM v čírej panike do roka vyvinul BlackBerry Storm. Tento smartfón bol katastrofou epických rozmerov. Bolo to prvé dotykové BlackBerry a tak inžinieri RIM, verní svojej potrebe hmatovej odozvy, vymysleli displej SurePress, kedy bol celý displej namontovaný na piezoelektrických senzoroch, akoby na pružinkách, ktoré vytvárali po zatlačení kliknutie. Keď ste sa iba dotkli ikony na displeji, nič sa nestalo. Museli ste fyzicky zatlačiť na sklo, aby to kliklo. Bolo to ako notebookový touchpad, na ktorom ste videli obraz. Bolo to pomalé, ťažkopádne a mechanicky zložité. Displeje sa zasekávali, prach sa dostával pod sklo a obslužný softvér bol tiež plný chýb. Reklamácie zariadení dosiahli na začiatku roka 2009 takmer 100% a Verizon musel vymeniť toľko kusov, že ich to stálo $500 miliardy. Ak mal byť Storm búrkou, tak jedine tak v nočníku. Nie len, že nezabil iPhone, on zničil povesť BlackBerry ako výrobcu kvalitného hardvéru. A hej, nepomohla tomu ani táto veľmi zvláštna reklama nahovorená Johnom Krasinským, vtedy vychádzajúcou hereckou hviezdou zo seriálu The Office. Whoa. It has no keyboard. And then, did it just click? You've never clicked a screen before. Is that supposed to happen? Is it supposed to feel so
Right? It feels like a keyboard, just no keys. What kind of mad genius is behind this? Oh, right. America's largest 3G network introduces the world's first touchscreen BlackBerry. Only from Verizon Wireless. Aby sme uzavreli príbeh kanadskej legendy, musíme spomenúť rok 2013. RIM sa premenovalo na BlackBerry. Začal mu šéfovať skúsený manažer John Chen a po rokoch čakania vydali operačný systém BlackBerry 10. Nebol to len nejaký update, ale úplne nový začiatok postavený na stabilnom a veľmi úspornom real-timeovom systéme QNX, ktorého výrobcu akvirovali aj so špičkovým tímom vývojárov. Systém BB10 bol naozaj geniálny. Prišiel v dvoch modeloch. Z10 bola čistá dotyková placka, ako bola a je aj dnes bežnou. O čosi zaujímavejší bol model Q10, ktorý prišiel o 3 mesiace neskôr a mal tú legendárnu BlackBerry klávesnicu. Prevratnou vlastnosťou desiatky bol BlackBerry Hub. Jednotné miesto, kde ste mali všetky e-maily, SMS-ky, BBM správy a notifikácie zo sociálnych sietí v prehľadnom zozname označené príslušnou ikonou typu správy a krátkym náhľadom jej obsahu. Ovládanie gestami bolo dotiahnuté do dokonalosti a prepínanie medzi aplikáciami bolo plynulejšie než na vtedajšom iPhone či Androide. Výsuvnými ponukami z krajov obrazoviek sa prakticky ihneď začali inšpirovať obe tieto dnes veľké platformy. Žiaľ, BlackBerry 10 prišlo neskoro. Vývojári aplikácií už boli leniví prepisovať svoje aplikácie pre tretí systém. Márne ste mali tento skvelý mobil, keď na ňom nebol Instagram alebo poriadne mapy, lebo tieto aplikácie boli iba na App Storech kráľujúcich platformiem. BlackBerry si nepomohlo ani s packaným marketingom, kedy odvolávali, čo sľúbili a sľubovali, čo odvolali, alebo keď nechali biznisový telefón promovať speváčku Alicia Keys na fiktívnej pozícii kreatívnej riaditeľky. Akvizícia špičkového systému QNX a jeho materskej firmy však napokon zachránila BlackBerry život, pretože hoci firma definitívne ukončila výrobu hardvéru, vďaka fúzii a svojim expertným znalostiam v oblasti bezpečnej komunikácie a úsporného computingu sa transformovala na softvérovú spoločnosť a dnes je majoritným dodávateľom pre automobilový priemysel a ďalšie kritické odvetvia, ako napríklad jadrové elektrárne, záchranné zložky či armádu. When national security, public safety, and operational continuity are at stake, trust must be verified. BlackBerry is trusted by all G7 nations and 18 of the G20 governments. Certified by the NSA, NATO, and BSI. 4 decades of proven, mission-driven performance. Discover the difference with BlackBerry Secure Communications. BlackBerry.com/secure communications. Zariadenia z BlackBerry 10 boli nielen podľa mňa technologický triumf. V mojom okolí sme si tieto zariadenia kupovali hlavne my, geekovia, ktorým viac záležalo na jednotnom a veľmi praktickom BlackBerry Hube, šikovným gestám, stabilite a plynulosti systému, ktorý vydrží na batérii aj týždeň. Čo tam po nejakých trendy aplikáciách? Nemôžeme hovoriť o histórii mobilných operačných systémov a nespomenúť Symbian. Ak ste mali v rokoch 2000 až 2008 chytrý telefón, je veľká šanca, že v ňom bol práve Symbian. Jeho história sa však začala písať už na konci 80. rokov v britskej spoločnosti Psion. Tá je mojim poslucháčom, ktorí vyrastali na ZX Spectre, veľmi dobre známa. Od 82. dodávali Sinclairu software, ktorý bol pre nás všetkých základnou výbavou. Vtedy sme ich nazývali tak, ako nám zobák narástol, teda Psion. Každopádne, oni veľmi úspešne na tento svoj štart nadviazali v oblasti vreckových počítačov.
Cyan Organizer a Organizer 2 boli 8-bitové počítače s tlačidlovou klávesnicou a malými displejmi napájané z 9V batérie. V tej dobe bol jazyk BASIC na stolných počítačoch štandardom a tak aj tieto organizéry umožňovali programovať v jazyku OPL, čiže Organizer Programming Language, čo sa v spojení s počítačom vreckovej podoby tešilo veľkej obľube. Organizéry sa tak používali po spojení s čítačkami čiarových kódov v obchodoch, ale aj terénnymi pracovníkmi štátnej správy na výpočet sociálnych dávok. Na prelome 90. rokov sa Cyan chcel preorientovať na 16 bity a tak vznikol projekt SIBO, ľudovo 16-bit Organizer, a operačný systém Epoch, písané Epoch, aby to malo 4 písmená ako napríklad Unix. Na tomto systéme postavili radu vreckových počítačov Cyan Series 3. Boli to otvárateľné komunikátory, vo vrchnej časti displej, v spodnej klávesnica a v klbovej časti rad tlačidiel so skratkami na vstavané aplikácie. Srdcom bol procesor NEC V30, vylepšený klon Intel 8088 a bežal tam systém s plnohodnotným grafickým používateľským rozhraním, s preemptívnym multitaskingom, vstavaným kancelárskym balíčkom a opäť programovacím jazykom OPL, v ktorom ste si mohli programovať vlastné aplikácie. To všetko bežalo na 2 tužkových batériách a malo to medzi používateľmi veľký úspech. V polovici 90. rokov prišli zo Series 5, čo už boli komunikátory s 32-bitovým ARM procesorom, ktorý mal výkon ako vtedy u nás bežné desktopy, ale vydržal bežať 20 hodín na 2 obyčajné tužkové baterky. Malo to dotykový displej, pripojenie na internet cez infraport, e-mailového klienta či prehliadač a grafické rozhranie navrhnuté tak šikovne, že ste sa stylusom trafili do ikon a prvkov aj počas chôdze po rozbitom chodníku. V tom čase však už vzniká spoločnosť Symbian Limited, kde okrem Cyanu mali podiel Nokia, Ericsson a Motorola. Prvým zariadením s novým systémom bol Ericsson R380 z roku 2000. Systém bol takmer identický s poslednými Psionmi, len s podporou medzinárodných znakov a možnosťou ho používať aj plne dotykovo, bez klávesnice. Práve z jeho reklamnej kampane so sloganom We call it smartphone sa tento názov vžil a používame ho dodnes. Ericsson však zablokoval možnosť inštalovať vlastný softvér či programovať si ho v OPL priamo na mobile, čím zabil to, čo robilo Psion výnimočným. Nokia sa na Symbiane rozbehla so svojím farebným komunikátorom 9210, ale urobila opačný prešľap. Vzala mu dotyk. V Nokii dlhé roky totiž panoval priam až odpor k dotykovému ovládaniu, ktoré považovali za nepraktické, takže do roku 2007 sa ich smartfóny ovládali výhradne tlačidlami. Nokia navyše systém rozbila na niekoľko nekompatibilných platformiem podľa veľkosti zariadenia. S60 pre bežné mobily, S80 pre komunikátory a S90 pre dotykáče, aj keď po vydaní jediného túto platformu zarezali. Aj ostatní výrobcovia prišli s vlastnými grafickými rozhraniami. Ericsson mal svoje UIQ a japonskí výrobcovia zas Moab, čo spôsobovalo takú rozdrobenosť, že vývojári z toho boli na prášky. Neznášali portovanie aplikácií medzi týmito platformami a hoci spoločnosť Symbian tvrdila, že 80% kódu bolo spoločných, vývojári to vzdali a väčšina softvéru vznikala len pre tú najpredávanejšiu, ale zároveň najobmedzenejšiu platformu S60. Aj napriek tomuto vnútornému chaosu to Symbian dotiahol v roku 2006 na 67% trhového podielu. Symbian, roky zanedbávaný a fragmentovaný pod taktovkou Nokie, začal mať problém, keď prišla doba dotyku. Snažili sa to ohnúť pre dotykové displeje, ale bolo to akési kostrbaté, pomalé, často frustrujúce a plné menu vo vnútri iných menu. Symbian zanikol, pretože nedokázal udržať krok s moderným vizuálom a štýlom ovládania, aj keď pod kapotou to bol stále dobrý systém.
Vrátim sa ešte raz k Palmu, lebo táto firma, ktorá kedysi zadefinovala trh s handheldami, sa teraz trápila. Palm OS bol zastaralý, kód bol plný špagiet z 90. rokov a konkurencia ich prosto valcovala. Ako poslednú nádej investori prilákali Johna Rubinsteina a to nebol len tak hocikto. Bol to otec hardvéru Nextov, bývalý šéf vývoja Apple, niekdajšia pravá ruka Steva Jobsa. Muž, ktorý viedol vývoj iMacu a iPodu a v roku 2006 po neshodách so Stevom opustil Apple. Prezývali ho inak The Podfather a teraz mal za úlohu zachrániť Palm. Bolo jasné, že starý Palm OS je mŕtvy a potrebovali teda niečo radikálne, nové. Najali preto Matiasa Duarteho, mladého dizajnového génia, aby vytvoril systém budúcnosti a tak vznikol WebOS. Bol predstavený v roku 2009 na CESe spolu s telefónom Palm Pre, ktorý inak veľmi kvalitnému softvéru pokazil povesť a zlyhal. Prečo? Palm Pre bolo také vajíčko z plastu. Vysúvací mechanizmus bol krehký, telefón sa pri otváraní krútil a klávesnica mala ostré hrany, ktoré rezali do prstov. Taktiež v USA bol viazaný na operátora Sprint, ktorý bol najslabší z veľkej trojky amerických operátorov. Palm to ale úplne zabil marketingom, keď spustil bizarnú reklamnú kampaň s herečkou, ktorá hovorila niečo úplne od veci, zatiaľ čo držala v ruke Palm Pre. Pôsobilo to fakt znepokojivo, veď počúvajte. The other day, I was walking in the park after lunch when I saw this juggler. She was very good. And the weird thing was, the more balls she had up in the air, the easier she made it look. WebOS bol však vizionársky a predbehol svoju dobu o niekoľko rokov. Duarte s Rubinsteinom tu zaviedli metaforu balíčka kariet. Aplikácie neboli okná, ale živé karty. Mohli ste ich mať otvorených viacero vedľa seba a prepínať medzi nimi jednoduchým posúvaním. Ak ste chceli aplikáciu zavrieť, jednoducho ste kartu zahodili prstom nahor. Bolo to hravé, elegantné a intuitívne. Až tak, že túto logiku neskôr prevzial aj Apple, aj Google do svojich systémov. WebOS nemal tlačidlo domov a všetko sa ovládalo gestami zo spodnej časti dotykovej plochy. S funkciou Just Type ste nemuseli otvárať aplikácie a vyvolávať akcie, stačilo začať písať na klávesnici, čo chcete robiť a telefón ponúkal akcie. Tweetnúť, hľadať na Google alebo poslať SMS. A nakoniec tu bolo aj Synergy, funkcia, ktorá riešila fragmentáciu digitálneho života. Automaticky prepájala vaše kontakty, nech boli z Facebooku, Google alebo Exchange, do jedného profilu. WebOS videl jednu osobu, ktorú ste mohli kontaktovať všetkým, čo sa podarilo z kontaktov zistiť. Žiaľ, WebOS v danej dobe zabilo spomínané, veľmi priemerné dielenské spracovanie Palm Pre a aj keď preňho bolo dosť aplikácií a spočiatku sa tešilo rekordným predajom u operátora Sprint, kombinácia neistej budúcnosti výrobcu a hroziacich súdnych sporov s Appleom nakoniec odradila zákazníkov, ktorí sa radšej priklonili k dravému Androidu, napriek tomu, že bol ešte v plienkach, keďže existovalo len zopár modelov Android smartfónov. V roku 2010 Palm kúpila spoločnosť HP za 1,2 miliardy dolárov. Najprv sľubovali veľké veci, ako napríklad WebOS na ich tlačiarniach alebo v multimediálnych systémoch v autách. Ale nič z toho nebolo. A v roku 2011 nakoniec vydali prekvapivo tablet HP Touchpad, ktorý oznamovali ako konkurenciu iPadu, ale jeho hardware aj zamestnanci HP trpko prirovnávali k odpadu po výrobe iPadu. To v kombinácii s príchodom oveľa štíhlejšieho iPadu 2 viedlo ku katastrofálnym predajom. HP v panike celý projekt zrušilo len 49 dní po uvedení touchpadu. Bol to smutný a chaotický koniec WebOS, jednej z najinovatívnejších mobilných platformiem histórie. O 2 roky neskôr systém akvirovala spoločnosť LG s cieľom nasadiť WebOS do svojich smart televízorov.
Bol to geniálny ťah. Systém sa mohol ďalej vyvíjať a v televízoroch mu to veľmi svedčí. Najnovšie sa začal dostávať do multimediálnych systémov automobilov Kia a Hyundai. A ako to celé dopadlo? Po veľkej bitke mobilných impérií zostalo na boisku ticho a v zákopoch len dvaja víťazi. Dnes už málo kto experimentuje s alternatívnymi systémami. Vyberáme si ekosystém, ktorý nám najviac vyhovuje. Android vyhral svojou otvorenosťou, ale jeho začiatky vôbec neboli ťah na bránku s cieľom prekopať trh smartfónov. Pôvodne vznikal ako operačný systém pre digitálne fotoaparáty a svoje meno dostal len vďaka náhode, že jeden z autorov vlastnil nevyužitú doménu android.com. Kľúčový zlom nastal až po odkúpení Googlom, ktorý v projekte uvidel ideálny nástroj na rozvoj webových aplikácií a následné zvýšenie návštevnosti svojho hlavného produktu, a teda vyhľadávača. V podstate zobrali stratégiu Microsoftu, ale urobili ju lepšie. Rozdal systém zadarmo každému výrobcovi od Samsungu po poslednú garážovú firmu v Číne a výsledkom je, že Android je dnes všade. Od lacných črepov za 50 € až po high-tech monštrá za tisíce. Je to taká technologická skladačka. Môžete si ho upraviť, zmeniť, preinštalovať, ľahko hacknúť či napísať vlastnú apku, ale občas to celé trochu vrzga pod váhou Javy. Na druhej strane stojí vízia iOS. Vízia, ktorú Steve Jobs dokázal predať masám. Hoci prvý iPhone spôsobil revolúciu, v čase vydania bol technologickým outsiderom. Bez 3G pripojenia, GPS-ky či nahrávania videa. A Jobs ho pôvodne ani neplánoval otvoriť externým vývojárom, keďže veril, že budúcnosťou sú webové aplikácie v Safari, čím nechtiac položil základy PWA, teda progresívnych webových aplikácií o 10 ročie skôr, než reálne prišli do módy. iOS vznikol ako Jobsom podporovaný konflikt súperiacich tímov Macintosh a iPod, ktorí dostali zadanie ich systém pretaviť do mobilu. Nakoniec vyhral tým iPod, ale bolo to vlastne jedno, kto by vyhral, keďže oba stáli na jadre Darwin. S druhým iPhoneom prišlo 3G aj GPS a spustenie App Storeu umožnilo vývojárom bleskovo ho zaplniť aplikáciami, čím definitívne premenil tento obmedzený kus hardveru na nezastaviteľný fenomén. Apple zostal verný svojej zlatej klietke. Ekosystému, do ktorého používateľa uzavrie a dá mu dokonalý zážitok, špičkové aplikácie, dizajn, kde spolu všetko ladí a prepojí vám všetky vaše zariadenia tak, že sú ako jedno telo, jedna duša. Ale len keď hráte podľa ich pravidiel. Pri laškovaní s konkurenčnými aplikáciami či iným ekosystémom to už taký ohromujúci zážitok byť nemusí. Tieto dva svety dnes ovládajú možno aj 99% trhu. Tá pestrosť 90. rokov, kedy ste nevedeli, či bude váš ďalší mobil reagovať na pero, koliesko pod displejom alebo QWERTY klávesnicu, tá je preč. Máme tu síce veľmi efektívnu, ale nudu v podobe skleneno-hliníkových plastových placiek rastúcich do ozrutných rozmerov. Nástup iPhoneu a neskôr Androidu však spôsobil vo vývoji mobilných sietí totálny masaker, revolúciu, výbuch technológií. Došlo k niečomu, čomu dnes hovoríme iPhone Shock. Keď Apple a Google po roku 2009 priniesli plnohodnotné internetové prehliadače Safari a Chrome do mobilu, ľudia ich začali reálne používať. Sieť amerického operátora AT&T sa pod náporom dát začala rúcať, hovory vypadávali a mobilný internet bol na kolenách. Systémy v smartfónoch zrazu chceli od sieti niečo, na čo siete neboli stavané. Neustálu konektivitu, streamovanie videa a sťahovanie veľkých súborov.
Práve tento hlad moderných mobilných operačných systémov po dátach bol hlavným motorom, ktorý nás dokopal k rýchlemu prechodu na 3G a následne na siete 4. generácie. Sieťoví inžinieri tak vyriešili omnoho väčšiu výzvu ako len to, ako preniesť ľudský hlas a zabezpečiť najdrahší prenos 140 bajtov po sieti, čiže SMS-ku. Pôvodne iba servisnú správu GSM protokolu, za ktorú si mobilní operátori dodnes účtujú poplatky napriek tomu, že vzduchom nechávajú svišťať gigabajty dát z YouTube. Neuveriteľné. Smartfóny v podstate prinútili operátorov prebudovať celú planetárnu infraštruktúru, aby stíhali krmiť naše nové digitálne návyky. Keď sa dnes pozriete na svoj moderný smartfón, držíte v ruke dedičstvo padlých mobilných impérií. Z Apple Newton máme procesory ARM, ktoré dnes poháňajú náš digitálny svet a víziu, že miniatúrny počítač môže byť osobným asistentom. Z Palmu sme si zobrali poznanie, že vreckový počítač by mal byť jednoduchý, synchronizovaný a že menej je niekedy viac. Z Windows Mobile sme si odniesli tvrdú lekciu, že desktopové rozhranie nepatrí na mobil, za ktorú Microsoft zaplatil miliardami dolárov. Z BlackBerry nám zostala kultúra neustáleho pripojenia, push notifikácií a to, že sme zastihnutelní kdekoľvek a kedykoľvek. No a vo WebOS sme zistili, že sú nám prirodzené gestá a multitasking vo forme kariet, ktoré sa stali štandardom pre interakciu s dotykovými obrazovkami. História mobilných operačných systémov rozhodne nie je o čistote kódu a technických špecifikáciách. Je to až darwinistický príbeh o adaptácii. Dnes, keď ťukáme do sklenených obdĺžnikov v dlaniach, vzdávame týmto priekopníkom poctu. Ich omyly vydláždili cestu ďalších. Ich zlyhania nás naučili, čo funguje a čo nie. Ich príbehy nám pripomínajú, že v technológiách, rovnako ako v evolúcii, prežije nie ten najsilnejší, ale ten, kto sa dokáže najlepšie prispôsobiť zmenám a splynúť s okolím. Ďakujem, že ste dopočúvali až sem. Pomôžte podcastu rásť, klikajte na odber kdekoľvek to počúvate, lajkujte a zdieľajte na sociálnych sieťach, dajte o tom vedieť ostatným a podporte vznik podcastu na platformách Ko-fi alebo Hero. Všetky epizódy a potrebné informácie nájdete na stránkach podcastu zapečený.borik.net. Ďakujem a do počutia na budúce.